Čaute ľudia, moje meno je Ivko a vítajte pri... Dobre, ma je vidno. Vítajte pri novej sérii, ktorá sa volá niečo ako Piatok s Ivom. A toto je prvý diel. Dúfam, že vám to bude ľúbiť. Ešte niečo, prepáčte, že teraz dlho nevychádzali videa, ale nemám ako keby nápady na videa, takže... A toto Piatok s Ivom bude ako niečo mal kedysi Datel s Matejom, sobotní výzva. Tak ja budem mať Piatok s Ivom. Môžeme ísť na to. Vlastne tu ide o to, že vy mi budete pod komentár, ako do komentárov písať nejaké otázky alebo úlohy, ja tie najlepšie vyberem a zjem. A spravím to. Dobre. Prvá otázka. Tešíš sa už do školy? Do školy sa absolútne neteším a ešte sú prázdniny, takže... Tak. Ďalej otázka. Zaspievaj nejakú pesničku od Karla Gotta. Počkaj, ja neviem ani jednu pesničku. Dám delovou ránu. Bum, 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 bum. A rozbijú bránu. Bum, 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 bum. Co? Čo? Dobre? Dobre? Dúfam, že som to dobre dal. A že ma nejdete hejtovať za to, že som napodobil nejakú speváka. A ako tu čítam, není to tu jediný spevák, ktorého dneska mám napodobovať. Tí, čo ma lepšie poznáte, už asi viete. To je ten druhý spevák. Ale dobre. Kde by si najradšej chcel ísť cez prázdniny? Cez prázdniny by som najradšej chcel ísť asi k nám domov na záhradu. Pretože u nás na záhrade je fakt dobré. Mám tam basketbalový kôš, alebo v garáži mám bicykel. Takže k nám na záhradu úplne eňo, ňuňo, tutti, frutti, najlepšia vec. Ďalej. Ja neviem, či ma vidíte vôbec. Vidíte? Nespoznám. Ďalej. Myslíš, že by si dokázal mať jednotky a dvojky v 7. triede a žiadne trojky? Nedokázal, pretože som proste nula k učení. Ale posnažil by som sa. Zjedz nutelu so solou. OK. A presunieme sa na iné miesto, pretože ďalšia úloha je zatančuť Michaela Jacksona. OK. Presunieme sa inde. Mami, daj toho, ale nie veľa. Ježiš. Mami, ja to nedám asi. Ježiš. Ľudia, dúfam, že to vidíte, tu sol tam, ja sa asi dogrúcam z toho. Počíš? Zle, nemám vodu. Ako môžete vidieť ľudia, trošku som to nezvládol. A dá sa povedať, som sa trošku tak z toho... Nezostalo mi proste dobre, ako to chápete už, ne? Skúste si to sami zjesť nutelu so solou. OK ľudia, keďže mám na ľavej ruke rukavicu, s ktorou ja natáčam, tak budete vidieť vlastne iba moju ruku, alebo skúsim to chytiť.